Do skorého videnia. Do skorého videnia. Do skorého videnia. Do skorého videnia. Vidíme sa zajtra. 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 Odkiaľ si? Odkiaľ si? Odkiaľ si? Odkiaľ si? Pochádzam z. Pochádzam z. Pochádzam z. Pochádzam z. Koľko má z rokov? Koľko má z rokov? Mám 6 rokov. Mám 6 rokov. Toto je môj priateľ. Toto je môj priateľ. Vidíme sa zajtra. Vidíme sa zajtra. Do skorého videnia. Do skorého videnia.